Bez doma si vlastné krásy začala sa pýtať von, aby aj okolitému svetu predbiehla všetky pôvody. Keď začala netrpezlivo mravčať pri dverách, každému bolo jasné, že chce ísť na prechádzka. Prevádzal Dominika, ale čoskoro sa Sabína začala pýtať von aj po zotmení. Vtedy si tak zavolal do zvukovalo, takže malé dievčatka sa nemôžu do noci a dožívať vonku a sme aj spoločnosti, že aj Sabína už dospela, rada pomocuje a tak jej potom nemôžeme dať vody, že sa nejšie ako z mlieka, lebo to nie je kútilo najviac. Už to nebola drobná Sabínka, ale dospelá Sabína. Sabína nosila pekne čierno-sivý kožuch s neskrývanou hrdosťou a jej tmavo-zelené oči sa tajomne lipovali. Vedomá si vlastnej krásy začala sa pýtať von, aby aj okolitému svetu predviedla všetky pôvody. Keď začala netrpezlivo mravčať pri dverách, každému bolo jasné, že chce ísť na prechádzku. Vysvetľoval tatino, malé dievčatka sa nemôžu po nociach túrať vonku same ani v spoločnosti mačky. Zjajknutie susedy guštušnej však nemohlo pokaziť Dominikino nadšenie z malých mačiatok. Dobre, pokračuje Katka. Dominika pomáhala Sabine starať sa o mačiatka. Hrávala sa s nimi každý deň, naháňala s nimi loptičku a keď ich Sabina prestala krmiť, Dominika im nalievala mlieko do veľkej spoločnej misky. Mačiatkám chutilo a tak rodičia museli kupovať veľké balenia mlieka a mačiacich plánver. Dve mačičky, ktoré to učinali na kúpol, úplne vyťahané ruky. Šťažovala sa mamina, keď dala do chladničky nové zásoby mlieka a ešte do uši starého otca. Ej, bistu, ucho zdají otec, pestil po kuchynskom sole, až solnička podskočila, to by som sa na to pozeral, aby moja jediná vnúčka vyrastla nezdravo na bezmliekovej je. Vybral sa do mesta navštíviť rodinku. Len čo vstúpil do dverí, by tu na siedmom poschodí uprel spod hustého obočia zrak na pochudnú Dominiku. Nakoniec sa obrátil k rodičom a hlbokým hlasom povedal: "Vypracte spálnu, nasťahujeme tam dáličku." Pripútala opička sediaca predávačovi na pleci. Bola pomalá, sivomodrá a sebavedomé sa vyškriabala tatinovi do tváre. To by bolo veselé zvieratko pre Dominiku, pomyslel si tatino. A opýtal sa predavača, koľko stojí tá opička. Táto opica nie je na predaj, odvrko predavač nevľúdne. Naozaj
Tatino bol trochu sklamaný. A nemáte nejakú podobnú? Nemáme, povedal predavač. Už sa vyriezla predavačovi na hlavu, zošuchla sa mu na druhé plece a figliarsky žmúchla na tatina. S radosťou súhlasil tatino, tešiac sa, že ušetrí korunky. Predavač posunul po pulte papier a podal tatinkovi pero. Tatino raz, dva podpísal prehlásenie, že opicu už nikdy nedonesie späť do obchodu. Beta, toto je tvoj nový pán. Zašomrel predavač na opičku. Opica Barta ako by rozumela. Beta, už korytačka má. Priznala sa priateľka. Cera chce krokodíla morského. Alebo aspoň aligátora. Lepšia nudná korytnačka ako zábavná opica alebo krokodíl nilský, pomyslela si mamina a povedala. Tak dobre, zoberieme si. Ale ak tvojho synačika začne nudiť aj krokodíl, s nami nepočítaj. Na druhý deň už korytnačka chodila po byte na 7. poschodí. Dominika okolo nej s radosťou behala a sem tam si jej čupla, aby mohla korytnačku pohľadkať po pancieri. Super, veľa potešil sa tatino. Nezabíjajú, nemnožia sa šialeným tempom a netreba ich ani dojiť. Stačí im natrhať trochu trávičky a listkov. Je to rada, ako koňa, kde na kraj cesty vstúpil do ďalšieho obchodu. Na klietky, voliery a terária sa nestihol ani pozrieť, lebo ho hneď upútala opička, sedia sa predavačovi na pleci. Bola malá, sivomodrá a svamedomne sa vyškyrila tatinovi do tváre. To by bolo veselé zvieratko pre Dominiku. Pomyslel si tatino a opýtal sa predavača. Koľko stojí tá opička? Tá opica nie je na predaj, odvrhol predavač nevrúdlo. Naozaj, tatino bol trochu sklamaný. A nemáte nejakú podobnú? Ale môžem vám ju darovať, ak sa mi písomne zaručíte, že mi ju nevrátite. Odpoveď pošla rýchlo, ale nevyšla z úst krajka kamla. Jaštilo, tá papuľa podoba, podobná táčiemu zobáku sa nečkáme, odpovedla a dodatelo z nej dlhočím jazyk. Tatino zacítil na bade zrkavé plastutie. Pokal sa to cítiť, keď si nejaká neformovaná mucha vybrala tatinov nos ako miesto na pristátie. Ešte viac sa prestrašila teta Eleonora, keď k ním prišla na návštevu. Skôr ako ju stačili upozorniť na exotické zvieratá, v jej blízkosti sa nečakane pohla akási čudesná váza, ktorá odrazu dlhočízným jazykom oblízla teta líce. Vrieskajúcu tetu potom nevedeli utíšiť.